Ďakujem ti, že si prišla, že si mi pomohla. Bola veľká pomoc a do konca života je to nezabudne. A ešte mám pre teba jedno prekvapenie. Som sa ťa chcel opýtať, či si ma vezmeš. Nemyslel som na nič radšej. Nechcel som na nič myslieť, chcel som si len klaknúť a chcel som ju žiadať. Skoro som plakal. Áno. Áno. Pokľaknutie pri demikáte. Asi sa rozplače. Sice to nie je romantika pri sviečkách, ale ktorá z vás mala zasnúbiť pred kamerou? Som čakal, tak mi srdce bylo. S ľudí mi skoro vyskočilo a to je proste, no je to tlak, ale je to super, keď povie to áno. Inak všetci vás sledujeme. Miláčik, budeš tá najšťastnejšia žena na tomto svete. Prekvapil som aj veľmi. Ja som ti povedal, že požiadam ťa o roku tak, že na to nikdy nezabudneš. Tento okamih som chcel presne takto naplniť, takto som to mal naplánované a tento život určite strávim z Viki. A čo si spolu navaríte, to si spolu aj zjete.